R.C. Sproul, Dôležitosť svetosti. Náš Otec a náš Boh, keď ideme hovoriť o Tvojom svetom charaktere, vieme, že sa púšťame do nemožnej úlohy. Aj v tejto chvíli stojíme na svätej zemi. Na zemi, ktorá by sa bez Tvojej stálej milosti otvorila pod našimi nohami a pohltila nás do pekla. Preto ťa dnes večer žiadame a prosíme o dvojitý diel Tvojej milosti pre nás, ako sa budeme snažiť porozumieť týmto veciam, ktoré sú tak dôležité pre naše poznanie Teba. A prosíme o prítomnosť Ducha pravdy, Ducha Svätého, aby nám pomohol v tomto úsilí. Žiadame ťa o to v mene Krista. Amen. Bol som starší študent na Pittsburghskom teologickom seminári. Bolo jesenné poobede a ja si živo spomínam, ako som sa sám učil v knižnici. Mal som pred sebou hromadu kníh a ako iste viete, knižnica na teologickom seminári je veľmi tiché miesto. Nikto nemôže hlasno rozprávať alebo diskutovať. Musí tam byť úplné ticho. Zrazu však bola moja pozornosť rozptýlená nejakým mrmlaním, ktoré sa z ničoho nič začalo šíriť po stoloch a ľudia v celej knižnici začali narúšať túto pokojnú atmosféru. Odchádzali zo svojich lavíc a ponáhľali sa na chodbu seminára a ja som nevedel, čo sa deje, kým niekto nahlas a zretelne nepovedal toto. Niekto zastrelil prezidenta. Môžete si predstaviť, ako taká správa narušila každodennú rutinu ľudí. Vybehol som von a ako každý iný Američan som sa priklonil k rádiu a počúval som, ako prezident Kennedy bojuje o svoj život a neskôr prišla správa, že zomrel. Počas nasledujúceho dňa, týždňa, mesiaca boli ľudia Spojených štátov amerických roztržití ohľadom tohto tragického momentu v našej histórii. Náhlej smrti obľúbeného prezidenta. Neskôr vyšla kniha s názvom Johnny, sotva sme ťa poznali. Chcem upozorniť na skutočnosť, že jeho prezidentské obdobie trvalo veľmi krátko. Ale kedykoľvek, dámy a páni, keď vedúci riaditeľ, líder, kráľ, premiér národa zomiera, je to čas vážneho zastavenia sa a silnej traumy pre národ. Podobne to bolo aj v Izraeli, ako v Spojených štátoch, keď v 8. storočí pred našim letopočtom zasadol na trón v Jeruzaleme jeden kráľ a začal vládnuť ako 16-ročný a vládol v Jeruzaleme viac ako 50 rokov. Predstavte si to. Viac ako polovicu storočia. A nebol najznámejším kráľom ani najdôležitejším kráľom židovskej histórie, ale určite patril medzi najlepších piatich. Jeho meno bolo Uzia. A čo sa Uziovi podarilo dosiahnuť počas doby jeho vlády, bolo, že priniesol ľuďom zasľúbenej krajiny poslednú zásadnú duchovnú reformu. A keď zomrel, zomrel nešťastne v hanbe, pretože bol niečo ako tragický šekspírovský hrdina, ktorý porušil svoje vlastné etické a duchovné princípy v poslednom roku svojho života. Jeho smrť predstavovala bod zvratu, prelomovú udalosť v židovskej histórii, pretože od tohto dňa bdelosť,
a duchovný život židovského národa prudko upadal a nikdy sa z toho nespamätal. Myslím si, že v súvislosti s Božou prozreteľnosťou je dôležité poznamenať, že 4 roky po smrti Uziu bolo založené mesto Rím. A nastala kultúrna zmena, ktorá poznačila vývoj našich dejín. Ale uprostred zápasu tohto národa tu bol muž povolaný Bohom na posvetnú úlohu byť prorokom. Niektorí ho považovali za najväčšieho proroka celej starej zmluvy. Avšak on nebol iba nábožným človekom, ale bol aj štátnikom, keďže počas svojej služby hovoril s viacerými kráľmi. Bol prorokom, ktorý povedal, že jedného budúceho dňa panna počne a porodí syna a jeho meno bude Emanuel. Bol to prorok, ktorý povedal, že v budúcnosti tento Boží služobník vezme na seba hriechy svojho ľudu. Jeho meno bolo samozrejme Izaiáš. A záznam jeho povolania do úlohy proroka nachádzame v 6. kapitole knihy, ktorá nesie jeho meno. A ja by som vám chcel teraz prečítať prvú časť tohto zápisu. V prvom verši 6. kapitoly Izaiáša sa hovorí: V roku, keď zomrel kráľ Uzia, videl som pána sedieť na vysokom a vyvýšenom tróne a okraje jeho rúcha naplňovali chrám. Serafy stáli nad ním, každý mal po 6 krídel. Dvoma si zakrýval tvár, dvoma si zakrýval nohy a dvoma lietal. Jeden takto privolával druhému. Svätý, svätý, svätý je Pán zástupov. Celá zem je plná jeho slávy. V tom sa zachveli základy verají v prahoch pre hlas volajúceho a dom sa naplnil dymom. Chcem, aby ste si v tejto krátkej prečítanej pasáži všimli, že Izaiáš hovorí o tejto skúsenosti v roku, keď zomrel kráľ Uzia. Nevieme presne, či to, čo Izaiáš zbadal, bolo obdivuhodné videnie, ktoré sa udialo v chráme v Jeruzaleme, alebo či to, čo videl, bol letmý pohľad do samotného neba. Ja sa prikláňam k druhej verzii z technických dôvodov, ktorým sa tu nejdem venovať. Myslím, že to, čo sa tu stalo, bolo, že Boh otvoril oponu, odstránil závoj samotného neba. A rovnako ako Ján pár storočí neskôr na ostrove Patmos zazrel vnútro neba, prorok Izaiáš uvidel pána, tróniaceho v samotnom nebi. Keď sa pozriete do svojich Biblií, uvidíte, že sa tu píše: V roku, keď zomrel kráľ Uzia, videl som pána sedieť na vysokom a vyvýšenom tróne a okraje jeho rúcha naplňovali chrám. Keď sa pozriete do svojich Biblií, uvidíte slovo pán. A som si istý, že je napísané s veľkým P, malým A, malým N. Máte to tak napísané vo svojej Biblii? Keď idete o pár veršov ďalej, čítate pieseň Serafov: Svätý, svätý, svätý je Pán zástupov. Vidíte to? Vidíte to isté slovo Pán, ktoré sa tu píše s veľkým P, veľkým A, veľkým N. Koľký z vás ste si to všimli? Je to veľmi bežná vec, ktorú vidíme v anglickom preklade Biblie a nie je to chyba tlače. Prekladatelia sa nám tým snažili naznačiť, že sa tu deje niečo neobvyklé. Aj keď sa v tomto texte vyskytuje to isté anglické slovo pán, v hebrejčine za ním stoja dve rozdielne slova. Vždy, keď uvidíte veľké P, veľké A, veľké N, tak si môžete byť istí, že hebrejské slovo, ktoré je v tomto prípade prekladané, je meno Jahve. Meno, ktoré Boh ukázal Mojžišovi na Midianskej pustatine, keď povedal: Som, ktorý som. To je posvätné Božie meno,
sväté Božie meno, Jahve. Ešte skôr vidíme, že toto slovo Pán, veľké P, malé A, malé N, sa používa na preklad aj iného slova, ktorým je hebrejské oslovenie Adon, Adonai. Je to pravdepodobne ten najvyvyšujúcejší titul, ktoré stará zmluva používa pre Boha. Udelených mu je mnoho titulov v starej zmluve. Toto je však ten najvyšší titul, ktorý mu je daný. Vezmime si napríklad 8. žalm, kde čítame: O Pane, Pane náš, aké slávne je Tvoje meno na celej zemi. Čo tam je? O Jahve, náš Adonaj, aké je slávne Tvoje meno na celej zemi. Alebo v 110. žalme čítame toto: Pán riekol môjmu pánovi, seď po mojej pravici. Aký úžasný výrok v starej zmluve, kde Dávid popisuje Jahveho, rozprávajúceho sa s niekým iným, a tejto tretej osobe pripisuje titul Adonaj. Titul, ktorý bol stále vyhradený iba pre samotného Boha. Nie je žiadnou náhodou, dámy a páni, že tým najviac citovaným a zmieňovaným starozmluvným veršom v Novej zmluve je práve 110. žalm, ktorým nám Pavol hovorí, že Ježišovi je dané meno nad každé meno. Titul Pán, Adonaj. Meno, ktoré dovtedy patrilo jedine Bohu a jedine samotnému Bohu. Význam slova Adonaj je jednoducho takýto: ten zvrchovaný. Takže rozumieme, čo sa tu deje? Kráľ je mŕtvy. Nastal čas neistoty a zármutku v krajine a v židovskom národe. V tom prichádza v mene svojho národa Izaiáš a pozrie sa a spozoruje vo vnútri samotného neba nie Uziu, nie Ezechiáša, nie Dávida. On tam vidí Adonaja, toho nadovšetko zvrchovaného, ktorý sedí na tróne v nebesiach. Som osobne presvedčený, že to, čo tu on na krátky okamih zazrel, bol sám Kristus ešte pred svojim vtelením, ktorý tróni v celom svojom majestáte. Videl som Pána sedieť na vysokom a vyvýšenom tróne. Okraje jeho rúcha naplňovali chrám. O, ako mám rád túto časť. Okraje jeho rúcha naplňovali chrám. Viete, že v starodávnych časoch bolo oblečenie panovníkov meradlom ich postavenia. Medzinárodný protokol riešil rôzne úrovne veľkoleposti ich oblečenia. Keď kráľ nosil kožuch z lasice, to bolo niečo úžasné. Ak mal na sebe kožušinu zo soba, to bolo ešte lepšie. Norok bol považovaný za niečo druhoradé alebo treťoradé. A tí, ktorí prichádzali v tkanom rúchu, si museli sadnúť na schôdzke kráľov až kdesi dozadu. Pamätám si na jeden z prvých zahraničných televíznych prenosov odvysielaných v Amerike. Išlo o vysielanie korunovácie kráľovnej Alžbety. Komentátori vtedy v jednom kuse popisovali okázalosť a okolnosti slávnosti, ktorú dokážu pripraviť iba Briti. A keď vo veľkolepom rúchu pristupovala vo Westminstri, keď išla do Buckinghamského paláca na trón, niekoľko sluhov muselo dvihnúť vlečku jej rúcha, aby mohla vojsť dovnútra opáctva, pretože sa ťahala poza ňu niekoľko metrov, ako kráčala. Ale to, čo nám tu chce Izaiáš povedať, je, že počas svojho videnia nebeského kráľa vidí kráľa, ktorého nádherný odev vystupuje zo všetkých strán trónu a rozvíja sa po bokoch chrámu až k zadnému východu a úplne naplňa celú budovu. Na vlastné oči tak zažíva majestát, ktorý je zameraný na veľkoleposť jeho odevu. Potom vraví, že nad trónom
Nad Jahvem a Adonajom, pánom, stáli serafy. Každý so šiestimi krídlami. Toto je jediné miesto v písme, ktoré odkazuje na tieto stvorenia nazvané serafy. Niektorí sa ich snažili stotožniť s cherubmi, ale ja si myslím, že nakoľko ich Biblia rozlišuje, aj my ich musíme rozlíšiť. Nevieme o nich mnoho, iba to, že sú súčasťou nebeských zástupov. Tieto bytosti boli Bohom špeciálne stvorené na to, aby mu slúžili dňom i nocou v jeho bezprostrednej blízkosti. A keď čítame, ako ich Izaiáš opisuje, zdá sa, že vyzerajú až takmer bizarne, nakoľko nám je povedané, že majú 6 krídel. Tu mi dovolte sa na chvíľu zastaviť a niečo povedať. Keď Boh tvorí stvorenia, robí to s určitou stvoriteľskou hospodárnosťou. Neplýtva materiálom. Má úžasnú, jedinečnú schopnosť vytvoriť čokoľvek tak, aby sa to vedelo adaptovať a prispôsobiť svojmu prostrediu. Boh tvorí ryby so žiabrami a plutvami, pretože ich prirodzený domov je vo vode. Boh tvorí vtáky s krídlami a operením, lebo ich prirodzené prostredie je vo vzduchu. Preto keď tvorí anielské bytosti, ktorých špecifickou úlohou a funkciou v stvorení je slúžiť mu v bezprostrednej blízkosti, skonštruuje ich spôsobom, aby zapadli do svojho prostredia. Je nám povedané, že majú dva páry krídel navyše. Dvoma si zakrývajú svoju tvár. Zamyslite sa nad tým. Tieto anielské bytosti, denne slúžiace v bezprostrednej, odhalenej prítomnosti všemohúceho Boha, ktorého sláva je tak žiarivá, tak prenikavá, že dokonca aj anieli sa musia chrániť pred priamým pohľadom do jeho tváre. Pamätáte sa na príbeh v knihe Exodus, keď Mojžiš, zastupujúci Boží ľud, bol predvolaný Jahvem na Sinaj prijať Boží zákon? A pamätáte, keď Mojžiš vošiel do tých oblakov, zdá sa, ako by bol pohltený na tej hore. A ľud vyčkával deň po dni v neistote a skľúčený úzkosťou bol zvedavý, čo sa ich vodcovi stalo. Bol z tej hory pohltený Božím hnevom ako Korách a jeho ľudia počas búry? Vráti sa živý? Aké správy od Boha prinesie, ak sa jej vráti? A tak čakali v tomto strachu a chvení na Mojžišov návrat. Zatiaľ, čo bol Mojžiš na hore, rozprával sa s Bohom. Pamätáte sa na ten rozhovor? Dovolte mi na chvíľu zaimprovizovať. Mojžiš povedal Bohu: Bože, počas svojho života som už videl veľa úžasných vecí. Ukázal si mi horiaci ker, videl som rány, ktorými si zničil Egypťanov. Videl som, ako si rozdelil more a previedol celý národ po suchej zemi. Videl som, ako si nás hladných nadprirodzene a zázračne z nebie zaopatroval. Ale teraz mi dovoľ uzrieť niečo ešte väčšie. Bože, prosím, dovoľ mi uvidieť tvoju tvár. Boh odpovedal: Mojžiš, veď ty predsa vieš, ty poznáš moje slovo, že žiaden človek ma nemôže vidieť a zostať nažive. Nemôžeš vidieť moju tvár, Mojžiš. Urobím však toto. Vytesám malý výklenok do tohto kameňa a položím ťa do tej skalnej trhliny. Potom ťa zakriem a keď budem prechádzať, dovolím ti uvidieť môj chrbát. Po hebrejsky odvrátenú stranu Jahveho. Ale moju tvár nikdy neuvidíš. A tak Boh vložil svojho služobníka do skalnej trhliny a dovolil, aby jeho sláva prešla popri ňom.
A dámy a páni, na krátky okamžik tu Mojžiš letmo zazrel zlomok Božej slávy. A čo sa stalo? Keď zostúpil z hory a ľudia uvideli v diaľke jeho približujúcu sa postavu, začali oslavovať návrat svojho vodcu. Rozbehli sa mu naproti, aby ho pozdravili. A zrazu z hrôzou cúvli a padli na svoje tváre a začali prosiť Mojžiša: Mojžiš, Mojžiš, zakrý si tvár. Nemohli sa na neho pozrieť. Prečo? Pretože Mojžišova tvár žiarila takou silou a takou intenzitou, že to oslepovalo tých ľudí. To, čo tu ľudia na okamih videli, dámy a páni, bol len odraz slávy z odvrátenej strany Božej, žiariacej na tvári ľudskej bytosti. Aj samotní anjeli si museli chrániť svoje oči v jeho prítomnosti. A čítame, že párom krídel zakrývali svoje nohy. Biblia nám nevysvetľuje, prečo si serafi museli zakrývať svoje nohy. Môžem len hádať, aj sa o to teraz pokúsim. Nohy sú v Biblii pre anjelov, aj pre ľudí, symbolom stvorenosti. Je nám tým povedané, že sme pozemskí, že naše nohy sú z hliny. Keď sa Mojžiš stretol s Bohom v Midianskej púšti a pustatine, čo bolo tou prvou vecou, ktorú mu Boh povedal? Mojžiš, Mojžiš, vyzuj si obuv, lebo zem, na ktorej stojíš, je svätá zem. Nariadil mu, aby mal odhalené nohy, znak jeho stvorenosti a jeho podriadenosti pred svätým. Teda aj v nebi si anjeli zakrývajú znak svojej stvorenosti. Tieto fascinujúce veci, dámy a páni, ako je anatómia serafov, sú však len vedľajšou stránkou tohto textu. Čo je v tomto texte podľa mňa skutočne dôležité, nie je postava anjelov, ale ich posolstvo. Počúvajte, čo nám Biblia hovorí. A dvoma lietal, jeden takto privolával druhému: Svätý, svätý, svätý je Pán zástupov. Celá zem je plná jeho slávy. Postával som tam vedľa ešte pred začiatkom tohto natáčania a niektorí, ktorí nás sledujete na videokazetách, ste prišli o pár vecí z úvodu a jednou z tých vecí, ktoré táto skupina ľudí zažila, bolo spievanie klasickej kresťanskej hymny Svätý, svätý, svätý. Počúval som ju a ja som túto hymnu nedokázal počúvať bez toho, aby sa mi nerozbúchalo srdce. Je veľkolepá však. Premýšľam nad anielmi a všetkými, ktorí skladajú svoje zlaté koruny pri sklenenom mori. Že všetko cenné, čo máme, by sme s radosťou zložili k nohám svätému. A to, čo táto hymna tak triumfálne oslavuje, Boží majestát. Ako som vás počúval spievať, napadlo mi, keď to tak prekrásne znie tu, predstavte si, ako prekrásne tu musí znieť v sprievode anielov. To je presne to, čo vidí Izaiáš. Nebeský zástup nad Božím trónom, ktorý spieva neustále jediné slová, opakovane, znovu a znovu a znovu. Svätý, svätý, svätý je Pán zástupov. Nebesia a zem sú plné jeho slávy.
Priatelia, v tomto texte je niečo, čo anglicky hovoriaci ľudia môžu prečítať aj tisíckrát a za každým si to nevšimnúť. Na tomto texte je niečo veľmi židovské. Ak chceme v anglickom jazyku upozorniť na niečo, čo je obzvlášť dôležité, zdôrazniť to, máme niekoľko spôsobov, ako to môžeme docieliť. Môžeme počiarknúť slova, alebo použiť kurzívu, označiť ich ako tučné, vložiť malé úvodzovky alebo zátvorky, prípadne ukončiť vetu výkričníkmi. O, ako neznášam výkričníky, keď sú zle použité. Aj moji editori to robia. Chytím posledný koncept knihy a čo tam nevidím? Dajú výkričníky tam, kam nepatria. A pekne vás prosím, nemyslíte si o mne, že ich neviem správne používať. Robia to, aby ma vytočili. Takí sme, keď zdôrazňujeme. Židia robia tie isté veci. Robia všetko toto. Počiarkovanie, tučné písmo, kurzívu. Ale majú ešte jednu techniku, ktorou upozorňujú na niečo obzvlášť dôležité. Je to jednoduchá technika slovného opakovania. Vezmite si napríklad apoštola Pavla, ako píše Galackým a varuje ich pred nebezpečenstvami odbočenia od evanjelia, ktoré od Pavla prijali. Vravím, ale aj keby sme vám my, alebo anjel z neba zvestoval iné ako to, čo sme vám zvestovali, nech je anatéma, anatéma. Nech je prekliaty. Toto je silné prehlásenie, ktoré pochádza z pera apoštola Pavla. Ale nekončí pri ňom. Ihneď pokračuje slovami. Opäť vám hovorím, ak vám ktokoľvek zvestuje iné evanjelium namiesto toho, ktoré ste prijali, nech je prekliaty. Ježiš tiež často používal takéto opakovanie, aby ním upútal pozornosť. Vieme, že Ježiš bol rabín. To znamená, že bol teológom. Mal svoju školu a mal študentov, ktorí boli učeníkmi alebo žiakmi, ktorí sa zapísali do jeho školy. Bol potulným rabínom, teda putoval. A ako kráčal, jeho učeníci ho doslova nasledovali. Keď Ježiš povedal, nasleduj ma, myslel tým doslovne, kráčaj za mnou. Spôsob, akým to robievali, bol nasledovný. Učiteľ prednášal, vyučoval a ako kráčal po ceste do Emaus, alebo kdekoľvek, a učeníci ho nasledovali, tak sa snažili zapamätať, čo ich rabín učil. Dámy a páni, každé učenie, ktoré vyšlo z pier Ježiša Krista, bolo dôležité, ale aj náš pán investoval dosť času na to, aby upozornil na veci, ktoré považoval za ohromne dôležité. A kedykoľvek prišiel k takémuto bodu, tak si chcel byť istý, že to jeho učeníci neprehliadnú. Svoje učenie vtedy začínal dvoma slovami. Hovoril, veru, veru, vám hovorím. Alebo v starších prekladoch, ozaj, ozaj. V skutočnosti však povedal, amen, amen, hovorím vám. To slovo poznáte. Prevzali sme ho do našej reči, kde zvykneme vravieť, všetci ľudia povedali, čo? Amen. Avšak my zvykneme povedať amen až po učiteľovom vyučovaní alebo po kazateľovom kázaní. Znamená to, je to pravda. Veríme tomu a podobne. Ježiš nečakal na potvrdenie pravdivosti svojich slov od učeníkov. On začínal svoje kázania slovami amen, amen. Je to ako keď kapitán lode zahlási do palubného telefónu. Počúvajte, hovorí k vám kapitán. Keď Ježiš zopakoval toto slovo a povedal ho dvakrát, počiarkoval tým jeho dôležitosť. Dámy a páni, je len jeden jediný atribút Boha, ktorý je v písme vyzdvihnutý na tretiu úroveň opakovania. Je len jediná vlastnosť všemohúceho Boha, ktorá je vyjadrená najvyšším stupňom z úst Danielov.
Biblia nám proste nevraví, že Boh je svätý. Ani že je svätý, svätý. Ale že je svätý, svätý, svätý. Biblia nám nevraví, že Boh je milosť, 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 ani láska, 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 ani spravodlivosť, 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 ani hnev, hnev, hnev. Ale že je svätý, svätý, svätý. Toto je ten Boží aspekt, ktorý vystihuje jeho najhlbšiu podstatu. A keď je vyjavený Izaiášovi, čítame, že pre hlas Serafa sa pohli základy prahov a chrám sa naplnil dymom. Počujete to? Bezduché, neživé, neinteligentné časti stvorenstva sa v jeho svätej bezprostrednej blízkosti museli pohnúť. A ako môžeme byť my, stvorení na jeho obraz, ľahostajný a apatický voči jeho majestátu? Jedine sám Boh je svätý. A v tejto sérii sa pokúsim vysvetliť, čo to znamená a aká bola reakcia Izaiáša a iných ľudí v minulosti, keď sa ten svätý zjavil. Modlíme sa. Otče, radujeme sa z toho, že niečo a niekto v tomto nesvetom vesmíre nie je iba šťastí svätý, ale je úplne svätý, svätý, svätý. Údeľ našim srdciam radosť serafov pre túto pravdu. Amen.